up and down the same old hill, on the train the same old crew, and I'll be looking for a change. In the office, the same young lady gives a smile, and it's off into a daze, and I'll be looking for a change. Ahoj, moje meno je Marian Ligda, venujem sa mnohým športom. Šport ma vždy viedol k cieľom a po dosiahnutí cieľu som vždy dostal novú motiváciu. Motivácia, ktorá ma vedie po ceste za niečím nepoznaným, za niečím, čo som v živote ešte neprežil. A takýto zážitok, dúfam, ma postretne aj na mojej ceste na handbajku, ktorá začne tu v Liptovskom Mikuláši na Slovensku a bude pokračovať kľukatými cestičkami cez pol Európy až do Paríža. Je to cesta, ktorá nie je plánovaná, alebo je plánovaná len minimálne. Bude to veľké dobrodružstvo. Bude to cesta, na ktorej stretnem mnoho priateľov, mnoho nových ľudí, spoznám krásnu prírodu. V tomto projekte nejde o pretek, v tomto projekte nejde o dokazovanie toho, že som lepší ako niekto iný. V tomto projekte ide o samého seba, o zdolanie samého seba. Mám rád výzvy a veľkou výzvou je pre mňa práve dobrodružstvo. A myslím si, že na tejto ceste zažijem krásne dobrodružstvo. Sa ku mne pridať. Môžete ma podporiť svojou osobnou účasťou. Samozrejme budem veľmi ďačný, ak ma podporíte aj tým, že budete zdieľať tento projekt a ukážete ho svojim priateľom a známym. Nie je podstatné, koľko financií sa vyzbiera. Dôležitou je tá spoluúčasť vás všetkých a to spoločné dobrodružstvo, ktoré budeme spolu zdieľať na tejto ceste. Rád vás uvítam. Ďakujem.